Vítajte pri obrazovkách televízie Central. Máme pre vás pripravené čerstvé vydanie magazínu Central Live. Želám vám príjemné sledovanie. S mojím posledným hosťom potešíme všetkých milovníkov dvoch rýchlych kolies a aj tých, čo majú radi rekordy. Tomáš Ičo Pavliček sa totiž o jeden na svojej motorke nedávno postaral. Tak Ičo, budem ťa volať takto familiárne, vítajú nás v štúdiu. No a dozvedela som sa o tebe, že skutočne pred pár dňami médiá zaplavili správy o tom, že si prekonal slovenský rekord. Tak o čo teda išlo? No ja som neprekonal, ja som vytvoril slovenský rekord, v podstate doteraz nebol žiadny a jazde na prednom kolese na motorke. Jazda na prednom kolese na motorke. Čo ti to napadlo? Ja sa venujem standridingu už viac rokov a to je ako súčasť toho je aj jazda po prednom kolese. No a tak som si povedal, že vyskúšame, koľko to bude na vzdialenosť. Musel si sa na to nejako špeciálne pripravovať alebo dá sa toto vôbec nejako natrénovať? No súčasťou tréningov v celom tom stante, čo ako robím, je v podstate tá jazda, čiže každý tréning, viac menej trénujem aj tú jazdu po prednom kole, ale toto bolo vyloženie vyskúšané iba na vzdialenosť. Čo málo kedy trénujem. V podstate väčšinou sa snažíme na menších priestranstvom, väčšinou keď ideme volať buď na súťaž alebo nejaká exhibícia, keď nemáme takýto veľký priestor. Ty si vlastne ten rekord vytvoril na letisku v Janikovciach, no a takto netradične na prednom kolese si prešiel 138,7 metra. Čo bolo počas tej jazdy najzložitejšie? Dostať sa na to predné koleso alebo udržať sa tam? V podstate ten začiatok, dostať na to predné koleso v tej relatívne veľkej rýchlosti. Potom, aby som to neprehnal, alebo aby mi neušlo koleso do boku, no to je asi najväčší problém. A potom už iba hrať sa s tou brzdou, aby som čo najďalej zase prešiel, že ísť čo najväčšom úhle s najmenším odporom. A vyšlo ti to postavenie sa na to predné koleso, poviem to tak laicky, na prvý pokus, alebo bolo tých pokusov viacej? Nie, bolo viacej. Toto som tuším, ja nejakú časť mi dali iba ako v rámci rozjazdy, tréningu, to som sa povozil a potom myslím 5 pokusov a toto sa mi dá, že bol tretí. Čiže stále som dával zhruba takúto vzdialenosť a tento najdlhší bol myslím tretí pokus. Jasné, a bol priamo na mieste aj teda človek zo slovenských rekordov, mám taký pocit, pán Svítok, takže hneď na mieste si dostal osvedčenie o tom, že si držiteľ slovenského rekordu? Áno, v podstate nie na mieste, iba rukou napísaný, ale hej. Ale teda uznané všetko. Áno, potom mi domov došiel normálny certifikát. Pod dohľadom. A bol to taký nejaký sen, alebo len tak si povedal, že skúsim to vyskúšať, lebo možno niektorí ľudia majú sen urobiť nejaký rekord. Takže či toto či bol to tvoj prípad, alebo fakt to bolo len také, že je leto, nemám čo robiť? Tak to zase nie. Ja už som na tým rozmýšľal dlhšie, v podstate v zime to vzniklo v rámci nudy. Ale neberiem to za nič nejaké extrémne výnimočné, v podstate ako sú oveľa väčšie úspechy, ktoré sa dajú dosiahnuť hlavne v tom športe, že toto je iba ozaj jedna časť toho. Ale ako tak samozrejme som rád, ale nie je to nejaký vrcholový cieľ. Že teraz by si sa tým úplne s tým uspokojil a už by si skončil. Nie, to určite nie. Tak poďme k tým tvojim doterajším úspechom. Čo sa ti ešte podarilo na dvoch kolesách? No ja už dlho rokov v podstate jazdím, čiže viac menej všetky tie súťaže som absolvoval za posledných možno 6-7 rokov a viac menej prvý rok som sa neumiestnil, ale potom každý rok som bol na bedninou, či už druhý väčšinou, občas prvý. A to hovoríme iba o tom standridingu, alebo... Áno, v podstate áno, hej. Čo ťa k tomu doviedlo? Ja od malička som na motorkách a v podstate, ak som sa prisťahoval do Nitry, tak som sa zoznámil s kamarátom s Peťom Stranovským, v podstate jeho, keď som videl, on bol v podstate zakladateľ celého tohto v Nitre, alebo teda na Slovensku, nie v Nitre. No a s ním som sa dal do reči, v podstate on jazdil rok alebo dva, čo som sa okolo neho iba motal a potom som začal s ním. No už to išlo. Ja som sa dočítala, že ty si na motorke prvýkrát sedel ako 10-ročný. To si bol v podstate ešte dieťa. Tak 10-ročný som už mal motorku. To už si mal? Áno. Mladší som bol, keď som došiel. Možno 7-8 rokov u babky, čo sme mali. A to ťa tak rodičia, akože poď si sadnúť, poď si to vyskúšať, alebo nebude... No v podstate otec, hej. No. Aj otec si kúpil prvú motorku, hej? Nie, otec to nejazdil už keď bol mladý. A potom v podstate, keď sme chodili k babke dedovi na chatu, tak tam som sa s ním vozieval. Takže máš to v génoch a rodičia už potom nemohli nejako veľmi protestovať, keď si sa dal na takúto súťažnú dráhu. Tak môj otec bol pilot, no, čiže tam v podstate boli zvyknutí rodičia. Rýchlosť a adrenalín v krvi, hej. To znamená, že nikdy nemáš strach, alebo nemal si nikdy strach, keď si bol na motorke na súťaži? Tak strach, no furt si uvedomujem, čo sa môže stať, že nie som z tých, čo si zavrú sklo a prestanú. Čiže taký rešpekt zdravý, skôr by som povedal ako strach, nie, že sa bojím, ale ako furt si uvedomujem, čo k tomu môže dojsť. No, lebo pre bežného smrteľníka už len pohľad na tie kaskaderské kúsky je taký, že nedýchame.
A určite sa mnohým z nás proste v hlave stále preháňa tá myšlienka, že bože, veď to sa musí zraniť. Tak čo zranenia? Tebe sa vyhýbajú, alebo už si aj niečo dochránal? Tak určite boli zranenia, ale hovorím, ja jazdím dosť dlho a v podstate ja sa snažím opatrne jazdiť. Ja mám minimálne trénované veci, pomaly opatrne tiež. Ak toto dá sa povedať, toto je snad 9. rok, čo v podstate sa tomu venujem a jazdím napríklad úroveň chalanov, čo poznám. Sa snad tam dostali, ja neviem, 3, 4, 5 rokov, hej, či oveľa rýchlejšie minimálne na túto úroveň, čo jazdím ja. No akurát tam bol operovaný, tam bol rozbitý, no. Čiže ja sa snažím tak skôr pomenej vyhýbať sa tým dlhšie a bezpečne. No, tak sa to tak dá. Aby si to užil čo najdlhšie, tú motorku. Potreboval si napríklad na tento rekord nejakú špeciálne upravenú motorku, alebo je to bežná, na ktorej aj súťažíš? No je to tá, na ktorej súťažím, ale tak bežná motorka zase není, no je ona upravená. Ale vyloženie na toto nebolo určené. Nie, dalo by sa motorka postaviť iba čisto na jazdu po prednom kole, aj na iných priestoroch. Ja by som dal oveľa väčšiu vzdialenosť, akurát v Janikovciach nie je veľmi dobrý povrch, tam sa to došmíka už pri tej rýchlosti. Aj motorka, musel som mať dosť mäkké koleso, aby mi to koleso zalepilo dobre, čiže za iných podmienok možno na budúci rok vyskúšame na Slovakia Ringu alebo tak a to budú iné číslo. No a keď hovoríme, že tá motorka teda nie je taká bežná, na ktorej sa preháňajú možno ľudia po mestách, tak v čom je iná? Čo je na nej nejaké upravené, vytunované? No ona má dosť úprav, hlavne čo sa týka motora mazanie, v podstate v tých uhloch záklonov, buď po prednom alebo po zadnom kole, aby mazala, aby som ju nezadrel, a padacie rámy, prevod na rozete iný, brzdy inak, podvozok naladený inak. V podstate vyložené športová motorka určená na toto. A v bežnom živote tiež sa preháňaš na motorke, alebo skôr chodíš pešo? Nie na motorke od malička, ale v podstate teraz časovo mám málo času už na to, čiže ja si na dodávke pekne nosím túto na letisko a veľmi málo sa vozím na normálnej motorke. Keď si spomenul letisko, tam aj trénuješ? A ako vyzerá taký tréning? Toto mi skús popísať. Je vás viac na jednom mieste, alebo si v nejakom klube vôbec? K tomu sme sa ešte nedostali. Ja som nie, žiadnom Jazdíš klube. Sám za seba? Ja si jazdím, hej. V podstate ono je strašne málo ľudí, čo aspoň zhruba nejakú úroveň jazdia na Slovensku. Ja sme traja, z toho ja dosť aktívne jazdím s jedným chlapcom tu na Galanty, že on za mnou chodí, alebo ja za ním budeme na Pezinskú babu na to parkovisko trénovať, ale 90% sme v Nitre v Janikovciach na letisku, že pondelok, streda, piatok máme vyhradený čas, kedy môžeme jazdiť. To znamená, že ten stunt riding, takéto kaskaderské jazdenie na Slovensku nie je tak veľmi rozšírené? Je to tak, že v plienkach? Ťažko, nehovoril by som, že v Plingau v podstate počas toho, jak jazdíme ešte s tým Peťom, jak sme jazdili, tak my sme aj organizovali 2 roky, Stunt Cup sme to volali ako preteky v tomto a v podstate prvý ročník nás bolo snad 10 tých chalanov, čo jazdilo a to bolo po celom Slovensku, že sme chodili, ale už na budúci rok potom podpali, ale strašne kvantum ľudí, čo si pozrú takto, čo odjazdíme, teraz sa rozhodnú a predpokladajú, že za 3 mesiace budú jazdiť s nami to isté, no keď zistí, že to tak není, alebo že si ublíži cestou, no tak to nechá. No, čiže je strašne málo, hovorím, teraz reálne sme traja, ktorí aktívne trénujeme a že jazdíme. Čo sa tak najviac dá v tom stunt ridingu dosiahnuť? Čo je možno aj tvoja nejaká méta? Ja neviem, sú nejaké majstrovstvá sveta v tom, alebo olympiáda? Olympiáda není. Majstrovstvá sú v podstate, ale to sú vo viacerých krajinách aj takto, že viacej takýchto pretekov. Ale to, čo sú akože ľudia na svetovej úrovni, to ani neuvažujem nad tým, že by som sa tam mohol dostať, to je radšej úplne iné. To je človek, čo je 2-3 krát denne na tej motorke, ozaj tréningy, všetko. To je jak vrcholový šport proste. Ale to je veľmi málo ľudí na svete, ktorí toto dokáže na takúto úroveň dosiahnuť. Ja to berem v podstate za šport ako koníček, hobby, ale ako snažím sa poctivo trénovať a tak, ale ako určite to není, že teraz mám predstavu, že idem vyhrať majstra sveta. No dobré, a do toho musíš nalievať strašne veľa peňazí. Nie? No, v podstate áno. Nie, sú oveľa drahšie športy, ako ono sa to môže zdať, ale v podstate tam jediný veľký náklad je tá motorka. Kúpiť si ju a upraviť si ju, ale potom už reálne. Ja už teraz, jak jazdím v podstate, aj keď padnem, alebo tak to sú väčšinou, že neublížim motorke. Čiže to nie sú nejaké extrémne, v podstate najväčšie náklady sú benzína a pneumatiky. To je asi na prvom mieste naučiť sa správne padať, nie? Na tréningoch. No. Aby si sebe neublížila a nezničil. Tie páry tam budú vždy. Bez toho sa nedá. Jasné. Ja som sa tiež ešte dočítala ďalšiu vec, Ičo, že si účinkoval aj vo videoklipoch. No. Dokonca aj kapely Kontrafakt. Ako k tomu prišlo? Poznáte sa nejako? Alebo... Nie. To bolo, ja som ešte minulý rok som jazdil v podstate v rámci jednej takej akcie, aj čo bolo na Agrokomplexe, aj takto súčasť s jednou partiou a v podstate ich kontaktovali nejako, že chceli do klipu motorky, no a oni ma zavolali, že nech idem.
Jasné. Tak som sa išiel povoziť. Aká to bola skúsenosť? Vnímal si to nejak inak, keď tam bol ten štáb a kamery a jedno s druhým, alebo bežná vec, bežný tréning? Ja, jak si dám prilbu, tak mi to už je jedno potom, no ja sa povozím. Tam to bolo dobré, ako určite dobrý zážitok, že zaujímavé veľa čo, ale zase nebolo to nič nejaké extrémne, aj predtým, keď sme natáčali s tým Michalom nejaké videá, čiže to nebolo to prvý raz. Ale to je zase bolo také účinkovanie, že som sa tam párkrát previezol, hej, že v rámci to bol perfektný tréning, to sme išli zase všetci títo traja kamarádi, čo sme boli, tam bolo veľké relatívne parkovisko pre nejakým štadiónom hokejovým alebo čo to bolo a my sme sa tam dosť dlho vozili a v podstate my sme málo kedy vnímali, čo oni asi natáčali, iba potom pár záberov chceli vyloženie, že čo máme dať. Tak teraz ti už verím, že je to asi tak, že dáš si to ľúto sklo a pre teba... Ja už si to užívam. Ale už hej, že to taký super koníček. Čo ťa čaká najbližšie? Prezraď mi. Najbližšie? Pripravuj sa na nejakú súťaž, alebo teraz je to iba relax? Každý september býva na Komoči, čo je v rámci Motozrazu ten Motofest, tak sú šprinty a preteky kaskadérov na letisku. To neviem, či 9. september sa mi dá, že to vychádza tento rok a to každoročne tam sú kvázi majstrovstvá Slovenska stunrunningu. A má to nejaké disciplíny, lebo spomenul si šprinty? To je súčasť, iba ako v rámci Motozraz je v kempe, a je v rámci výjazdu sa ide na letisko. Tam normálne aj profesionáli, tuším, aj amatéri môžu šprintovať a mimo toho máme my pretek ako kaskadéri. A v podstate to sa ide na 2 kola. Prvé kolo bolo zo 60-metrového rozbehu, po prednom kole čo najďalej prejsť. Potom tuším sa dávali kužele, že sa gumovalo okolo toho, smyčka sa robila, alebo proste bola čo zagumovať a najpomalšia jazda po zadnom kolese, tiež tuším na 60 metrov. A na základe obodovania sa išlo do druhého kola, to je voľná disciplína, v podstate tam je čas, ako sa určí okolo 4-5 minút. No a to je voľné. Čo kto chce, to zajazdí. To znamená, že počas toho časového limitu ty predvedieš to najlepšie, čo vieš? Aj čo ja si myslím, že je najlepšie, hej, tam sa povozím, oni to hodnotia. To je skvelé. A si taký súťaživý človek, alebo typ človeka, že keď si niekde takto na súťaži, tak za každú cenu chceš vyhrať, alebo berieš to ako koníček? Beriem to ako koníček, ale chcem vyhrať, na čo by som tam išiel, jasné, že chcem vyhrať. No tak Tomáš, budem ti držať palce aj v tom septembri, nech to teda opäť vyjde, nech si donesieš domov nejaký pohár. No a prosím ťa, keď budeš najbližšie robiť zase nejaký rekord, tak určite sa ozvi, prídeme s kamerou sa pozrieť. Dobre, ďakujem aj ja. Scenár dnešného magazínu Central Live je na konci. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa. Dovidenia na budúce.